No, práve sme vystúpili na Harvarde, ideme si ho pozrieť, vonku prší a ja som trošku nachcípaný. No, tak vošli sme akurát do Harvardského námestia. Vlastne tu tí študenti študujú, sú tu rôzne budovy. No, to máme vlastne Memorial Church. Boli sme aj pri soche, je to veľké, ten kampus je pomerne veľký. No, nejakou náhodou sme sa ocitli sami v kostole Harvardu, takže celkom sranda. A tak to vyzerá, akože takýto je harvardský kostol. Toto je napríklad harvardská knižnica a v nej sa úplne nemohlo natáčať, ani nejako extra tam nebolo nič, takže bola tam nejaká výstavka, ale to sú len také klasiky, že nejaké knihy a tak. No, takže tak vyzerá Harvard, práve sme ešte na ceste na harvardský štadión. No, takže takto vlastne vyzerá harvardský štadión, ja sa skúsim postaviť tak, aby bol za mnou. Myslím si, že to je všetko z Harvardu. No takže ranečko, zobudili sme sa, ideme na Cape Cod. Je to nejaký polostrov. Prišli sme do Walmartu, idem si tu nakúpiť pred plážou a vlastne Pringlesky tu stoja $2, čo je menej ako 2 €, tak ja si jedný zoberem. Takúto príchod som že v živote nevidel a majú tu akože aj ďalšie, majú tu vlastne aj s nejakou kuraciou príchuťou, s nejakou príchuťou párkov, nakladaných uhoriek a podobne. $68 for sure. Nakúpené. Ešte sme sa pred plážou rýchlo zastavili v liquor store, aby sme si kúpili niečo na pitie. Ideme si dať teraz lunchly. Máme krátku zastávku, tak rýchlo to zjem. A ešte pre tých, ktorí by nevedeli, tak vlastne to lunchly som si kupoval preto, lebo to je produkt Mistra Beasta, ktorý sa predáva len v Amerike. Je to taký akože obedový nejaký boxík alebo čo. No a my sme sa potom vlastne zastavili ešte pred plážou, že v Provincetowne. To je také maličké mesto, nejaké trošku populárne tam na tom Cape Code. A aj sme sa tam najedli, ja som si dal vlastne mušlovú polievku a k tomu som si dal, že homárový roll, ono je to, že lobster roll, je to vlastne homár, ktorý je v žemličke. Neviem, či to bude na videjku vidieť, ale za mnou plávajú uškace. Seals po anglicky. You have to get it, Rebecca. You have to get it, Rebecca. Oh, no way. Okay, takže teraz sme vyšli na takýto kopec nad tou plážou vlastne. Je to tu úplne iné, je to ako keby som došiel do iného sveta. A vlastne sme po pláži, videli sme veľa sílov, ale boli tam také mužky, čo
nepríjemne kúsali, takže ukážeme si, jak to vyzerá tu ďalej. No určite nejdeme správne. Akože nepovedal, sme celkom, že nesprávne, ale niekde tam za tým kopcom parkujeme. Trošku sme sa stratili, ale za tie výhľady to stojí určite. Čiže... No akurát nám chalan kričí, že našiel cestu, tak ideme tam.